Takže príjemný dobrý večer. Vítajte pri dnešnom januárovom vysielaní na tému Kľúč ku správe majetku investovaním, kde sa spoločne pozrieme na to, aké výnosy asi možno dosahovať pri investovaní. Každoročne čoraz viac ľudí si uvedomuje potrebu tvorby či správy svojho majetku. Jedna skupina je vo fáze, ktorý si ten majetok tvorí, a druhá, ktorá už ten majetok má a hľadá nejakú vhodnú starostlivosť. Samozrejme, v tejto časti sa budeme rozprávať o tvorbe a starostlivosti o majetok investovaním. To vedie mnohých ľudí ku hľadaniu informácií o vhodných formách, ako a kde investovať. Internet je dnes plný rôznych informácií o investovaní, reklám, ponúk a návodov. Žiaľ, mnohé sú nespoľahlivé alebo nedôveryhodné. Internet je taktiež plný rôznych firiem, brokerov, poradcov, ale aj podvodníkov. Preto je veľmi dôležité venovať dostatok času výberu vhodnej investície alebo vhodného poradcu pre spoluprácu. Pri výbere investície alebo spolupráce s poradcom je dôležité, aby ste venovali dostatok času a starostlivosti. Aby som to ilustroval na príklade, zoberiem si príbeh alebo príklad z puzzle. Existuje niekoľko rôznych druhov puzzle s rôznym počtom dielikov, čo určite poznáte. A nedávno som počul príbeh o jednej rodine, ktorá dostávala každé Vianoce puzzle a samozrejme sa ich snažila poskladať. Jeden z členov rodiny, bol to manžel, bol veľmi zručným skladačom a vedel to najlepšie. Vždycky ten obrázok, ktorý skladal, mal postavený medzi prvými, ale raz jeho manželka mu skryla jeho predlohu. No asi viete, že keď tú predlohu nemáte, tak tá skladačka sa stala oveľa ťažšou, pretože chýbala tá jasná vízia koncového obrazu. Podobne to aj s investovaním. Ak nemáte správnu predlohu, ako v prípade toho puzzle, alebo informácie, podľa ktorých by sme investovali, môže to byť ako skladať to puzzle bez predlohy. To znamená len nejaké hádanie. Preto je veľmi dôležité, aby sme mali správne informácie a základy, na ktorých budeme stavať svoje investičné rozhodnutia. Počas posledných mesiacov som sa stretol s mnohými ľuďmi, ktorí hľadali rádu ohľadom investovania. Vyhľadali si ma, kontaktovali ma a rozprávali sme spolu o investovaní. Všetci z týchto ľudí vedeli, že je veľmi dôležité investovať, ale začali proces rozhodovania bez nejakého jasného smerovania. Chceli napríklad investovať samostatne, chceli ušetriť na poplatkoch, ale nakoniec čelili stratám, ktoré boli niekoľkonásobne vyššie, ako keby si našli nejakého poradcu, ktorý by im s investovaním pomohol. Dôsledkom môže byť nevhodné investičné portfólio, ktoré nezodpovedá ich cieľom a potrebám. To sa často stáva, keď človek chce investovať samostatne. Ale zase na druhú stránku jedným z najväčších mojich úspechov neboli nejaké ocenenia, ale bola to možnosť spolupracovať s klientami pri vytváraní portfólií, ktoré boli zamerané na výplatu dlhodobej renty. Išlo o klientov, ktorí mali majetok v stovkách tisíc eur a vďaka tomu mohli tieto renty začať čerpať takmer okamžite. Spoločne sme nastavovali portfólia, spoločne sme nastavovali rentový účet, tak aby im pravidelne chodila renta, dá sa povedať, takmer okamžite. S ďalšou skupinou klientov, s ktorými sa stretával, sme začali pracovať na vytváraní majetku, ktorý je potrebný na rentu. Lebo ako som spomenul, je jedna skupina, ktorá už ten majetok má. Môžu to byť majitelia firiem, ktorí predali podiel vo firme, právnici, IT odborníci, lekári. To je tá skupina, s ktorou som sa rozprával, ktorá ma oslovila a s ktorou sme nastavovali tú správu majetku, ale druhá skupina ľudí, vysokopríjmových ľudí, ktorí si tu ten majetok ešte stále budujú a chcú nájsť vhodné možnosti na investovanie. Tento proces s týmito ľuďmi vždy zahŕňal nejakú dôkladnú analýzu, identifikáciu ich dlhodobých finančných cieľov, vytváranie a prispôsobovanie investičných stratégií. Postupne tejto skupiny klientov začali vidieť, ako ich majetok rastie a ako sa blíži k realizácii ich cieľov spojených s rentou. Tento prístup počiarkol význam personalizovanej finančnej stratégie a odborného poradenstva v procese budovania dlhodobého majetku a zabezpečenie finančnej budúcnosti. Aj na dnešnom webinári sa pozrieme
na dôležité aspekty investovania a budem sa snažiť poskytnúť vám veľmi praktické informácie a radu pre vaše investičné rozhodnutia. Verím, že tento webinár vám pomôže lepšie pochopiť svet investovania a získať jasnejší obraz toho, ako sa postarať o váš majetok. Takže ešte raz ďakujem, že sledujete tento webinár a teším sa na produktívnu diskusiu počas tohto vysielania. Takže krátko z obsahu. Pozrieme sa na to, ako investovať v roku 2024 a aké výnosy asi môžeme očakávať pri investovaní, ale nie len v roku 2024. Takisto sa obzrieme za rokom 2023 a pozrieme sa, aké ponaučenie sme si mohli z toho priniesť. Ukážeme si osvedčené systémy, ktoré prekonávajú všetky predpovede. Vždycky na začiatku roka alebo na prelome roka sme zavalení množstvom investičných predpovedí. Častokrát sa stretávame aj s otázkou, či ETF, populárne indexové fondy, kazia trh. Spolu sa pozrieme, či to je naozaj pravda, alebo sa jedná len o nejaký mýtus. Takisto si vysvetlíme, prečo nevyužívame aktívne riadené podielové fondy, takisto ako si nehať vyplácať nekonečnú rentu a aj príklad takého kvalitného dividendového portfólia, ktoré nám dokáže takúto rentu generovať. Takže v tom dnešnom webinári sa pozrieme, ako sa postarať o svoj majetok, aby vám to nezaberalo čas, aby ste vedeli ušetriť ten čas, a to takým spôsobom, ktorý je primerane bezpečný a častokrát, keďže sa na mňa obrácajú klienti privátneho bankovníctva, takže viem, že ho nemajú v dispozícii ani tí bonitní klienti. Takže webinár je o tom, ako efektívne správovať svoje peniaze s využitím osvedčených stratégií, ktoré prinášajú nejakú predvídateľnosť, ale zároveň ten majetok chránia. Budeme sa baviť o tej zmysluplnej starostlivosti, ktorá je určená pre bonitných klientov a vysokopríjmových klientov. Zistíte aj, prečo väčšina klientov privátneho bankovníctva nezarába. A ako pomocou osvedčenej správy majetku získať kľúč, tak aby ste mali dlhodobo stabilnú a rastovú investíciu. Chcem dať krátke upozornenie. Ak niekto sleduje tento webinár a očakáva nejaké návody na rýchle zbohatnutie, alebo ste priaznivci tradingu, krypta, tak asi budete sklamaní. Tento webinár nie je určený pre vás. Takže ešte sa vám krátko predstavím. Som investičný špecialista a analytik spoločnosti Elite Wealth Management a pomáham ľuďom získať rentu a takisto ju dlhodobo čerpať. Slúžim ľuďom, ktorí veria, že existujú aj lepšie spôsoby správy majetku, ako ponúkajú bankári alebo privátne bankovníctva. Zameriavam sa na klientov, ktorí chcú dlhodobú spoluprácu a chcú správu majetku a ochranu investovaného majetku. Sľubujem, že využívanie mojich služieb a nastavenie investícií im zabezpečí garantovanú kvalitu tej celej investície nielen na začiatku, ale aj počas celého trvania našej spolupráce. Ako firma som subjekt finančného trhu a viete si overiť moju spoločnosť aj v registroch Národnej banky Slovenska. Neskôr si povieme aj, prečo vám toto ukazujem. Takisto mám pridelené svoje registračné číslo, kde vlastne vidíte, že moja firma má licenciu v sektore kapitálový trh a túto licenciu mi správuje spoločnosť Finportal, môj obchodný partner. Počas svojej práce, počas svojich dlhoročnej práce som získal mnoho ocenení. Zaradil som sa medzi top investičných poradcov na Slovensku a patrím aj medzi poradcov s najvyššími aktívami majetku pod správou. Takisto na konci minulého roku som mohol aj za spoločnosť Finportal prevziať ocenenie Zlatej mince v kategórii Wealth Management. Moje názory na investovanie nájdete aj v médiách, spolupracoval som s dobrými novinami, moje články sú publikované pravidelne v magazíne Forbes a takisto nájdete rozhovor a články aj v týždenníku Trend. Takže čo je cieľom vlastne tohto webináru a čo je cieľom toho, keď chcete investovať? Je to získať tú dlhodobú stabilitu a zároveň ten rast vašich investícií. Častokrát ale väčšina ľudí v tejto oblasti stagnuje a chýba im nejaká stabilita. A ja by som chcel definovať 3 základné prekážky, ktoré väčšine ľuďom bránia v tom, aby dosiahli ten svoj cieľ v investovaní.
Tou prvou prekážkou je, že buď ľudia neinvestujú, buď sa obávajú, alebo majú nejakú zlú skúsenosť, alebo to je nejaký nesprávny cieľ, to znamená začali investovať, ale bez cieľa, len to nejakým spôsobom skúšajú. Mnoho ľudí, keď už investujú, nemajú systém na výber cenných papierov, nemajú systém na výber investície alebo fondov. Potom narazia na druhú prekážku, keď už možno tú prvú prekonajú, dostanú sa k tomu, že si nevhodne napríklad vybrali produkty. Majú produkty, ktoré sú zaťažené extrémne vysokými poplatkami. Alebo využívajú nízku kvalitu fondov, alebo majú veľmi nekvalitné investície. Tieto prekážky sú prekážky, s ktorými sa naozaj stretávam týždeň čo týždeň pri svojich konzultáciách. Potom je tu tretia prekážka. Keď už majú investíciu, nevedia úplne presne, ako sa o tú investíciu starať. Nemajú nejaký systém starostlivosti. Chýbajú im nejaké znalosti alebo možnosti výberu produktov, ktoré majú daňové zvýhodnenia. A tak ďalej, a tak ďalej. Takže tu sú tri hlavné prekážky. V závere sa znovu vrátime k tejto grafike a zároveň vám ukážem aj riešenie, ako sa oveľa rýchlejšie dostať tomu cieľu a ako tieto tri prekážky veľmi rýchlo môžete preskočiť. Takže obzrieme sa za rokom 2023. Rok 2023 bol spočiatku veľmi neistým rokom, keď sme zažili v roku 2022 jeden z najhorších rokov za posledných 100 rokov, čo sa týka investovania. V tom roku 2022 sme videli dvojciferný pokles akciových a dlhopisových trhov, čo sa stalo prvýkrát za 100 rokov. A mnohí investori sa dnes stále vrácajú k tým pôvodným hodnotám pri investovaní, ale je to súčasť investovaniu. Nie je to nič nezvyklé. Bežne sa to pri investovaní stáva. Takže v roku 2023 sme stále čelili vysokej inflácii, ale ako vidíme aj na tejto infografike, tá inflácia začala výrazne v minulom roku klesať. Tento pokles inflácie nám naznačil aj nejaký trend poklesu, ako asi by sa mohla vyvíjať inflácia do budúcnosti. A môže to znamenať, čo však uvidíme až v tomto roku, že tá inflácia vyzerá, že by mohla klesať aj naďalej. Takisto bol veľmi kľúčový vývoj úrokových sadzieb. Videli sme zastavenie rastu úrokov centrálnych bank, Európskej centrálnej banky, amerického Fedu, ale aj ďalších centrálnych bank po svete. A videli sme, že už nepokračovali v raste. A v decembri 2023 sme videli aj obrat trendu, keď už aj centrálne banky pripustili, že môžeme vidieť v tomto roku pokles úrokových sadzieb. Tieto úrokové sadzby pocítila asi väčšina z nás, tí, čo majú hypotéky na rastie úrokových sadzieb, firmám sa sťažilo financovanie, narastli náklady na financovanie, čo začalo pôsobiť na oslabovanie ekonomiky. Videli sme v bankovú krízu v Amerike, mnohí na ňu už zabudli, ale bol tzv. Rán na banky, kedy mnoho ľudí si chcelo naraz vybrať peniaze z amerických bank a tieto banky začali mať obrovské problémy. Videli sme aj obrovským problémom, ktorým čelila aj najväčšia švajčiarska banka, ktorá vlastne musela byť zachránená. Na vklady v bankách ja odporúčam využívať systémové banky. Každá krajina v Európskej únie musí mať v rámci nejakého regulačného rámca stanovené banky a aj Národná banka Slovenska stanovila vo svojom dokumente 5 systémových bank, ktoré by zachraňovala v prípade problémov. Pri svojich vkladoch v bankách je potrebné myslieť nielen na ochranu vkladov, ale aj na to, ktoré banky sú systémové a tie prioritne využívať. Videli sme aj veľa informácií, ktoré hovorili o nejakom páde dolára, o konci dolára. V lete zasadali krajiny BRICS, čo sú krajiny ako je Brazília, Čína, India, Rusko, ale na tom samite v Juhoafrickej republike sa diskutovalo o nejakej novej mene, aj by nemuseli nakupovať ropu v dolároch alebo v svojich menách, ale k nejakej výraznej zmene nedošlo, pretože na novej mene sa stále nedohodli a dolár zostáva stále a vyzerá, že aj v najbližších dlhých rokoch bude stále hlavnou rezervnou svetovou menou. Takisto už druhý rok, 2020 a 2023, mnoho analytikov očakávalo recesiu.
to znamená pokles ekonomického rastu v Amerike, ale videli sme, že táto recesia neprišla. Zatiaľ, keď neprišlo, uvidíme, či sa tak stane v roku 2024. Ekonómovia správne predpovedali 5 z posledných 9 recesií. Takže pripomína nám to, že investori by nemali klasť všetku dôveru do novinových článkov ani do nejakých analýz. No a tu je príklad niekoľkých novinových článkov, ktoré nám hovorili v minulom roku o tom, ako akciový trh sa prepadne. Myslím, že to bol niekedy marec, apríl, kedy boli články, že svetoví investori varujú dokonca do 60 dní, že sa zrúti akciový trh. Videli sme predpovede pred 50% prepadom a tak ďalej a tak ďalej. Tieto predpovede si môžeme zobrať ako príklad, že nie je dobre sa riadiť takýmito predpovediami. Čo je zaujímavé, tak ten pokles v roku 2022, ktorý bol, v tom 21. roku predpovedal takmer málo kto. Niektoré typy vyjdú samozrejme a niektoré nie. Vidíme tu vlastne aj príklady predpovedí na americké akcie, tam má byť akcie, nie doláre. Každý rok aj veľké banky sa snažia predpovedať asi, ako sa bude vyvíjať cena toho hlavného amerického indexu. A tu vlastne vidíme predpovede na rok 2024, kedy index S&P 500, čo je vlastne index 500 najväčších amerických firiem, by sa podľa týchto bank mal obchodovať niekde na úrovni 4200, je tá minimálna predpoveď, že by mal poklesnúť. Niektorí hovoria, že by mal prísť raz až na úroveň 5400, ale nejaký priemer je na úrovni nejakých 4860 bodov. Ako táto predpoveď dopadne, uvidíme vlastne až na konci roku 2024. Tu vidíme vlastne predpovede, ktoré dávali v 2022 na konci roku na rok 2023 a vidíme, že index sa zhodnotil o takmer 25% na 4770 a v podstate ani jedna banka z veľká netrafila tento rast. Všetci boli oveľa pesimistickejšie, ako reálne trh dopadol. Takže teraz si povieme pár bodov, ako sa vysporiadať s týmito pesimistickými predpovediami. Či chceme alebo nie, pokiaľ to čítame, a videl som to aj v praxi, má to veľmi negatívny vplyv na psychiku, na rozhodovanie ľudí pri investovaní a tieto negatívne predpovede v médiách častokrát smerujú k nesprávnym investičným rozhodnutiam. Takže treba si uvedomiť, že aj keď sú akcie na vrcholoch, množia sa skeptici, ktorí hovoria o nejakom ďalšom krachu. Vždy, keď je neisté prostredie, prichádza mnoho názorov, ale často sú protichodné tie názory. My sa nesnažíme odhadnúť ten trh a ani nepredpovedáme ten krátkodobý vývoj trhu. Vždy počítame s viacerými možnosťami, ktoré by mohli nastať a sme pri investovaní na ne pripravené. Takisto treba si dať pozor, nenehajte sa vystrašiť takýmito predpovediami. Treba si však uvedomiť, že na trhu nikdy neexistuje niečo ako nejaké normálne prostredie. Preto časovanie trhov nie je dlhodobo dobrá stratégia. Mnoho ľudí si povie, ja začnem investovať v nejakom správnom čase. Keď trhy rastú, tak čakajú na pokles, ale keď ten pokles prídu, boja sa toho poklesu, čakajú na ešte väčší pokles a v skutočnosti nikdy nezainvestujú. Ja osobne tie predpovede čítam, ale sa neorientujem, neinvestujem podľa nich. Ani sa nesnažím tipovať nejaké aktíva, ktoré by v danom roku mohli narásť. Takže poďme sa pozrieť na veľmi zaujímavú tému, aký výnos asi môžeme očakávať pri investovaní. Treba si však uvedomiť, čo investovanie je a čo investovanie nie je. Podľa Benjamina Grahama investičná operácia je taká, ktorá po dôkladnej analýze sľubuje bezpečné zachovanie istiny a zodpovedajúci výnos. Operácie, ktoré nespĺňajú tieto požiadavky, sú špekuláciami. Investovanie nie je o rýchlych ziskoch a dokonca skutočné investovanie nie je zrušujúce, dokonca by som povedal, že je nudné. Mnoho ľudí chce zažiť nejaké vzrušenie pri investovaní, otvorí si nejaký tradingový účet u brokera,
nakúpi si nejaké cenné papiere, nakupuje, predáva, zažíva nejaké vzrušenie pri tom. Môže zarobiť, častokrát 97% ľudí prerobí, alebo neskôr sa dostanú k stratám. Chcem upozorniť, že toto investovanie nie je. Pri investovaní ide o výber podľa prísnych parametrov kvality. My premýšľame o nejakých základných druhov aktív, ktoré sú osvedčené, ktoré dlhodobo fungujú, poznáme históriu, poznáme nejaké dlhodobé zhodnotenie týchto aktív a približne vieme, čo od toho môžeme očakávať. Takže medzi tieto dlhodobé aktíva patria americké akcie, Európa, emerging markets, technológie, dividendové akcie, štátne dlhopisy, korporátne dlhopisy, peňažné fondy, zlato. To sa tie nehnuteľnosti, to sa také najznámejšie aktíva, ktoré väčšina ľudí sleduje. Treba si však určiť, keď začnem investovať, aký mám prístup k peniazom, čo chcem dosiahnuť. Niekto investuje preto, že chce mať nejakú nezávislosť na podnikaní alebo zamestnaní. Tá nezávislosť je v tom, že chce mať nejaký ďalší príjem z investovania popri podnikaní, popri zamestnaní, ktorý ma nebude nútiť robiť niečo, čo musím, ale môžem robiť to, čo ma baví. Takisto investovanie môže pomôcť zabezpečiť životnú úroveň. Tu chcem upozorniť nielen na dôchodku, ale už aj oveľa skôr, 40-ke, 50-ke a tak ďalej. Treba mať dostatočnú likvidnú rezervu a cieľom investovania hlavným je vybudovanie finančného majetku, udržanie. Tu chcem upozorniť na to, že častokrát pri investovaní sme ovplyvňovaní emóciami. Keď trhy padajú, prichádza strach, keď trhy rastú, prichádza chamtivosť a každý z nás, alebo nikto z nás není imúnny voči takýmto pohybom. Mnoho investorov sa počas tých pohybov trhu snaží robiť veľkú chybu, že ten trh časuje. Táto stratégia ale má tendenciu vykazovať oveľa nižší zisk ako pri investovaní na dlhodobý horizont. Tento graf nám ukazuje, ako investori jednajú v rôznych fázach, keď sa ten trh vyvíja. A my sa musíme naučiť pri investovaní, ako sa ten trh správa. Alebo ako sa môže správať a ako na to budem správne reagovať. Vieme, že ten trh nie je statický, ale vyvíja sa, mení sa. Je závislý od rôznych ekonomických cyklov a tak ďalej. Treba mať nejaký systém, dôveru v nejakú investičnú stratégiu, ktorá je osvedčená, ktorá funguje a ktorá je dobre sa počas toho investovania držať. Nech sa trh nachádza v akejkoľvek fáze. Takisto, keď vidíme napríklad pokles na akciom trhu, myslíte si, že podnikateľ, keď má firmu a firme sa nejaký rok, dva nedarí, myslíte, že ho hneď ide predávať? Nie. Drží tú firmu, snaží sa do nej investovať, aby tá firma časom sa znovu postavila na nohy. A to isté platí aj pri investovaní. Keď máme kvalitný akciový index a vidíme nejaký pokles, tak sledujeme tú kvalitu a napriek tomu poklesu sa tej investície držíme a využívame to na nejaké možno príležitostné nákupy. Takisto je veľmi dobré, keď má každý investor niekoho, kto mu pomáha zvládať tieto emócie. Tomu poradí, čo sa deje, keď sa má s niekým o tom pobaviť. Toto častokrát ľudia, ktorí investujú samostatne, nemajú k dispozícii, čo je veľká škoda a vedie to často nejakým impulzívnym rozhodnutiam. Poďme sa pozrieť na to, ako sa vyvíjali asi historické výnosy akcií, dlhopisov a hotovosti. Tu vlastne vidíme od roku 2000-2011 sme zažili aj nejakú stratenú dekadu. Takým benchmarkom, takým indexom, ktorý môžeme použiť ako na porovnanie, častokrát používame index S&P 500 a ten zažil naozaj v týchto rokoch, za 11 rokov, tú stratenú dekadu, kedy sa zhodnotil v priemere len o 0,5%. Keby sme započítali infláciu, tak ten reálny výnos bol záporný. Naopak v tomto období sa dobre darilo hotovosti a s ročným výnosom 2,3% a 10-ročné dlhopisy poskytovali stabilitu a zhodnocovali sa na úrovni 7,2%. Takže vidíme obdobia, kedy akciový trh nezarábal, ale naopak oveľa lepšie zarábal dlhopisový trh, ktorý po odpočítaní inflácie prinášal reálny výnos. Keď
odpočítame infláciu, tak vidíme, že v dlhodobom horizonte od roku 1928 po rok 2023, keby sme zabrali nejakú priemernú 3% infláciu, tak akcie zarábali takmer 7%, bol tu 6,8%, dlhopisy zarábali 1,6% a hotovosť mierne nad nulou. Takže vidíme, že pri dlhodobom investovaní je jednoznačným alebo sú jednoznačným víťazom investície do kvalitných akcií. Samozrejme, jedným z dôvodov, prečo akcie majú nejaký rizikový príplatok, je ich krátkodobá výrazná kolísavosť. Keď sa vrátime k tomu prvému stĺpcu, tu vidíte, že áno, bol tam nejaký priemerný výnos, ale nebolo to tak, že ten človek mal každý mesiac 0,5% alebo každý mesiac 1% stabilne, ale tie akcie zaznamenali veľké výkyvy. Vidíme dokonca od nejakých minus 44% priemerný výnos alebo priemerný pokles, ale vidíme tam aj rasty o viac ako 52%. Takže tá odmena za tú schopnosť znášať tú kolísavosť je výnos, ktorý prekonáva infláciu. Počas 96 rokov prekonali akcie, dlhopisy a hotovosť viac ako 59 krát. Zase dlhopisy prekonali akcie a hotovosť 23 krát a hotovosť prekonala akcie a dlhopisy 14 krát. Tu vidíme, že každá trieda aktív má dobré aj zlé časy a samozrejme, keďže tá ekonomika sa pohybuje v cykloch, zažíva ekonomika aj emócie, investori zažívajú emócie, treba počítať s takými dvoma základnými možnosťami. Neexistuje dokonalá investícia, načasovanie trhu sme si ukázali takmer nemožné, možno existujú ľudia, viem, že sú takí, ktorí dokážu ten trh časovať, venujú sa tomu, ale je to možno jeden z 10 000, ktorý to dokáže. Riešením je diverzifikácia, kvalitné zloženie portfólia z pomeru akcií, dlhopisov a hotovosti. A samozrejme k tomu musíme pribaliť trpezlivosť. Ak investujeme napríklad väčšiu časť do akcií, musí byť pripravený prežiť, prekonať aj tie obdobia tých poklesov. Musíme to vedieť, zvládať. Tu vlastne vidíme historické výnosy akcií dlhopisov od 30 rokoch po dnešnú dobu. Je to v 10 ročiach vyjadrené. V prvom stĺpci stocks sú výnosy akcií, v druhom stĺpci sú výnosy dlhopisov. Vidíme, že v poslednom 10 ročí mali dlhopisy veľmi zlé obdobie. Videli sme to aj v roku 2022, kedy došlo k historicky jednému z najväčších poklesov na dlhopisovom trhu. Bolo to spôsobené tým, že boli historické nízke úrokové sadzby, dokonca pamätáte si obdobie, že boli záporné úrokové sadzby. Terminálne vklady boli úročené nulou a dokonca niektoré firmy museli platiť za to, že mali uložené peniaze v banke. Akciové trhy mali za to dlhé obdobie len dve zlé 10 ročia. Boli to 30. roky a boli to roky 2000. Od roku 2000, kedy zažili trhy internetovú bublinu, splástnutie internetovej bubliny a technologických firiem a známu finančnú krízu roku 2008-2009. Ale na základe tohto predchádzajúceho vývoja môžeme približne očakávať, čo od toho môžeme čakať. Samozrejme, nie je to vždy pravidlo. Takisto sa pozrieme aj na... My sa nesnažíme predpovedať trh, ako som hovoril, ale bavíme sa o nejakej pravdepodobnosti. Ak si spomínate, tak začiatkom roku 2023 som vo webinári hovoril o tom, že po poklese v jednom roku, to znamená, keď akcie klesnú v jednom roku, tak ten následujúci rok akcie klesli druhýkrát len 4-krát za posledných 100 rokov. To znamená, že tá pravdepodobnosť poklesu akcie v roku 2023 bola len 4%. Preto sme stále s klientami nehávali akcie v portfóliu, neodpredávali sme ich, ale stále sme ich prevažovali, čo si viete overiť aj v mojich predchádzajúcich videách. A naozaj videli sme, že tá šanca na rast trhu sa naplnila a tie trhy v roku 2023 rástli. Tento obraz ukazujem kvôli tomu, že v tom prvom stĺpci vidíme roky, kedy americké akcie dosiahli
dvojciferný rast. A ako sa správali po dvojcifernom raste v tom nasledujúcom roku. A tam vidíme, že za posledných od roku 1950 klesli akcie v tom druhom roku len 4 krát. Takže tie správy o tom, že keď sú akcie na maximách a už nemôžu ďalej rásť a musia znovu klesnúť, vidíte, že sa nezakladajú úplne na pravde, práve naopak. Keď akcie dosiahnu nejaké nové maximum, je to častokrát dobrá správa. Niekde som čítal, že je to ako keď váš obľúbený futbalový tím druhýkrát vyhrá sezónu. Tak je to dobrá správa, nie je zlá správa. A môžeme očakávať, že aj v tom druhom roku alebo v tom ďalšom roku sa mu môže dariť, ale samozrejme aj nemusí. Ale tá pravdepodobnosť je pomerne veľká. Treba mať na pamäti, že historické trendy nemusia vždy presne predpovedať budúci vývoj. Nesnažím sa, znovu chcem zdôrazniť, ja sa nesnažím predpovedať vývoj trhu, snažím sa len poukázať na to, z tej matematickej pravdepodobnosti, čo nás asi môže čakať. Samozrejme môžu prísť rôzne udalosti, nejaké geopolitické rizika, o ktorých teraz nevieme, alebo o ktorých možno len tušíme, ktoré môžu zvrátiť ten vývoj situácie. Ten fenomén čiernej labute možno poznáte. Takže treba vždy sa pozerať na nejaké širšie spektrum tých faktorov, ktoré môžu nastať. No tu vidíme takisto za posledných 50 rokov, je to vývoj amerického akciového indexu, už po započítaní reinvestície dividendy. Tú dividendu reinvestujeme to vlastne tým, že z tých 500 firiem mnohé dostávajú dividendu, túto dividendu nevyplácame, reinvestujeme a ten priemerný výnos amerického akciového indexu je viac ako 11,1% ročne. I napriek všetkým tým krízam, ktoré sme zažili, je ten výnos veľmi zaujímavý. Tu vidíme akciové trhy, ako sa správali počas volebného roku. Vieme, že v Amerike je rok 2024 volebným rokom a v novembri budú americké prezidentské voľby. No a vlastne tu vidíme, okrem 2 rokov, boli všetky roky volebné od roku 1960 také, že akcie zarábali. Akcie zažili pokles len vo volebnom roku, keď vyhral Barack Obama v roku 2008 a v roku 2000 počas kandidovania Georgea Busha. No ale vieme, že to boli obdobia splasnutia internetovej bubliny a finančnej krízy. V ostatných volebných rokoch akcie veľmi zaujímavým spôsobom rástli. Takže či to dopadne podobne tento rok, uvidíme v decembri. Takisto je dobre pozerať sa tzv. Ten big picture. To možno poznáte ten výraz. Vidie to investovanie v takých širších súvislostiach. Ľudia, ktorí začali investovať nejaké 2-3 roky dozadu, tak pre nich sú to náročné roky. Zažili pokles. Viete, keď príde taký pokles, ako bol počas roku 2020, že ten trh rýchlo klesne a potom sa rýchlo vráti, tak mnohí sa nestihnú všimnúť. Ale keď prežívate pokles svojej investície 10, 20, 30%, rok, 2, 3, tak samozrejme je to veľmi nepríjemné. Aj keď je to súčasťou investovania. Takže po tom roku, divokom 2020, bol tu potom zase divoký rok, zase rástu rok 2021. Zažili sme začiatok vojny na Ukrajine, s tým súvisiacu energetickú krízu. Prišla nám inflačná kríza. To boli všetko veci, ktoré mali veľký vplyv na investovanie. Ale tento obrázok nám ukazuje, že investície do akcií sú dlhodobým záväzkom. A našim cieľom je dosiahnuť výsledky v priebehu niekoľkých 10 ročí, nie v nejakom krátkom období. A tu jednoznačne vidíme na tom obrázku, že prevažujú rasty. Že áno, prídu zlé obdobia, príde tá búrka, ktorá prehrmí, tak ako po búrke raz príde slnko, tak ako po noci príde ráno, znovu vidie slnko, tak vidíte, že aj po tých turbulenciách vždy prichádza nejaký zaujímavý rast. Pretože za tým sú firmy. Sú to firmy, ktoré generujú produkty, služby, ktoré ľudia potrebujú, ľudia si tie výrobky, služby kupujú a tie firmy majú zisk. A ich hodnota z dlhodobého hľadiska rastie. A tu vlastne vidíte dôkaz tých cyklov trhových, že sú skôr pozitívne.
keď si pozriete aj štatistiku, tak len 1 zo 4 rokov býva záporný pri akciových trhoch. Keď toto viete akceptovať a viete to prežiť, tak pri dlhodobom investovaní máte vyhrané, na polovicu vyhrané. Vieme, že Fed sadzby pravdepodobne zníži, to je vlastne prognóza Fedu, ktorý podľa jeho vlastnej prognózy hovorí, že približne 3-krát by v roku 2024 mohol znížiť sadzbu. Prečo je to dôležité? Ak by došlo k znižovaniu sadzieb, malo by to pozitívny vplyv na dlhopisový trh. Keďže počas rastu sadzieb dlhopisové trhy klesali, naopak počas klesajúcich sadzieb dlhopisové trhy rastú. Tu vidíme príklady, keď zoberieme napríklad ten tretí riadok, 10-ročný americký štátny dlhopis. Ak by úroková sadzba klesla o 1,5%, tak tieto dlhopisy by narástli približne o 15-16%. Ak by sadzby klesli, nemusí to byť len v tomto roku, ale v budúcom, odteraz o nejaké 3%, tak by sme mohli pri tých 10-ročných dlhopisoch očakávať rast takmer až 30%. Takže pre niektorých ľudí sa už toto môže javiť ako veľmi zaujímavá investičná príležitosť v roku 2024. Samozrejme, nie je to investičné odporúčanie. Takže tu niekoľko poučení. Potrebujeme rozumieť možným rizikám každej investície. Vždy je potrebná dôkladná analýza. Hlavné aktíva nám prinášajú určitú predvídateľnosť pri investovaní. Vieme, aký priemerný, približný výnos môžeme očakávať. Treba byť opatrný pri alternatívnych investovania, nemusia byť vždy vhodné pre dlhodobého investora. Nesnažíme sa predpovedať krátkodobé pohyby. Samozrejme, investovanie je maratón, je to dlhodobý proces, vyžaduje si trpezlivosť a treba si zvyknúť na nejakú permanentnú neistotu. A nečakajte na vhodný moment na investovanie. Začnite investovať vždy, keď máte na to peniaze. Čo týka prístupu skúseného investora, tí vedia prijať to riziko, vedia alebo zameriavajú sa na tú ochranu toho majetku, aby o ňo neprišli pri investovaní. A chceme to zhodnotenie nad infláciou. Mnoho ľudí sa snaží prekonať index, my sa nesnažíme prekonať index, ale my chceme investovaním prekonať dlhodobú infláciu, lebo tá ničí naše peniaze. Takže teraz sa pozrieme na veľmi zaujímavú tému a to sú mýty okolo indexových fondov. Objavujú sa správy, že tieto fondy nie sú vhodné pre každého investora. Treba si uvedomiť, že tieto názory väčšinou šíria, alebo stretol som sa, že to boli aktívni manažeri fondov alebo nejakí investori, ktorí hľadajú podhodnotené akcie a akoby sa hnevali na tých ľudí, ktorí investujú do tých indexových fondov. Tu vlastne vidíme graf od BlackRocku, kde sú zastúpené 3 regióny. Amerika, rozvíjajúce trhy európske trhy a Ázia Pacifik. Vidíme, ten ružový graf je ten akciový trh bez indexových fondov a ten zelený sú indexové fondy. To nám ukazuje, že indexové fondy nie sú až tak veľmi zastúpené na celkovom akciovom trhu, ako sa o tom hovorí. Hovorí sa o tom, že indexové fondy, prvý mýtus, že vytláčajú aktívnych investorov. Tá polovica trhu, ktorú reprezentujú indexové fondy, sa týka v porovnaní s riadeným trhom. To znamená aktívne fondy a pasívne fondy. V tomto pohľade naozaj v Spojených štátoch veľkosť majetku, ktorá je správovaná v indexových fondoch, prekonala tie aktívne riadené. Druhým mýtusom je, že ETF fondy, alebo ľudia, ktorí nakupujú indexové fondy, že príliš nafúkujú ceny akcií. To nám vyvracia ten obrázok predtým, že stále väčšina akcií je v rukách individuálnych investorov. Na ľavom a pravom stĺpci vidíte také zaujímavé grafy. Ten naľavo je za rok 2022, napravo za rok 2023 a každý ten riadok nám ukazuje, ako sa vyvíjala hodnota akcie v danom roku v tom indexe S&P 500. Ak by platilo to, že ETF nafúkujú bublinu a že ľudia, keď kúpia indexový fond, že nakupujú všetky akcie, tak by museli rásť všetky akcie rovnako.
Museli by rásť aj tie malé, aj veľké firmy v tom indexe. Ale vidíme, že to není tak. Že stále sú akcie v tom indexe, ktoré rastú výrazne, priemerne a podpriemerne. Takže není to pravda, že ETF fondy nafúkujú bublinu. Ďalšou otázkou, s ktorou som stretávam, sú rizika indexových fondov. Našou motiváciou pri investovaní s klientami je investovať tak, aby sa klientom darilo. Investovať do ETF a nie do aktívne riadených fondov nám pomáha mať tú správu viac pod kontrolou. Preferujeme aktívny prístup v tom, aké ETF vyberáme. Tu vlastne vidíme, že počet ETF fondov na trhu neustále rastie. Každý rok rastú. Tá posledná štatistika je, že ich bolo viac ako 8754. Vieme, že teraz príbudnú fondy, ktoré investujú do bitcoinu a podobne. Ale treba si skôr dávať pozor na nejaké ETF na menších trhoch. Treba si dávať pozor na ETF na nejaké derivátové akcie. A keďže tých ETF fondov naozaj veľmi veľa, treba mať aj systém, na základe čoho tie ETF fondy vyberáme. A týmto systematickým výberom ETF fondov viete predchádzať rizikám. Inak sa jedná o veľmi kvalitné cenné papiere. Ďalšou veľkou témou sú aktívne riadené fondy. A to je vlastne dôvod, prečo neodporúčam investovať cez banku alebo investovať do fondov cez bankovú distribúciu. O chvíľku si ukážeme aj konkrétne dáta. Kladieme dôraz na výkonnosť a preto nezačleňujeme slovenské podielové fondy do portfólií klientov. Nezameriavame sa v tejto analýze krátkej na všetky fondy, ale ukážeme si to na porovnaní tých najznámejších, ktoré sú na slovenskom trhu dostupné. Takže nejde o úplnú štatistiku. A čo sa týka kritérií výberu fondov, zameriavame sa na fondy, ktoré investujú do globálnych akcií. Takže keď sa znovu vrátime k aktívnym riadeným fondom, tak tieto fondy nezodpovedajú kritériám ochrany majetku. Je to základný problém s týmito fondami. Ide totiž o to, že ten správca, ktorý ich má, je príliš malý, veľkosť tých fondov je príliš malá v porovnaní s tým, čo my odporúčame svojim klientom, alebo čo ja odporúčam svojim klientom. A takisto aj tá výkonnosť lokálnych fondov je výrazne pod priemerom. Takže to nevýhody aktívne riadených fondov. Je to veľký problém s poplatkami. Sú oveľa drahšie. Častokrát mnohé akciové fondy majú tie poplatky aj 2, niektoré aj 2,5%. Už som sa stretol aj s 3% ročne, ktoré si zoberú. Nie je tam len vstupný poplatok. Mnohé inštitúcie urobia reklamu, že je to bez vstupného poplatku, ale vy si musíte uvedomiť, že platíte priebežné poplatky pri týchto fondov. Raz som sedel s jedným klientom, sme sa bavili o tom, že on je klientom privátneho bankovníctva, že to celé má zadarmo, že VIP klient a že nemá poplatky. Keď sme sa pozreli na fondy, ktoré mal ako klient, tak ten jeho fond konkrétny, ktorý mal, si účtoval 2,7% ročne za správu toho majetku, čo je veľmi veľa. A ten klient o tom ani netušil. Dozvedel sa to až na základe tých materiálov priamo toho fondu, ktoré som mu ukázal. Takisto je to nepresvedčivá výkonnosť. Keď to porovnáme s indexovými ETF portfóliami, tak tá štatistika tej kumulovanej výkonnosti týchto fondov, a keď to porovnám aj s našimi portfóliami alebo s portfóliami, ktoré odporúčam svojim klientom, na 5-ročnom a 10-ročnom horizonte, tak tieto fondy výrazne zaostávajú. Ukážeme si za chvíľu graf, ktorý ukazuje celkové výnosy tých fondov. Ukážeme aj, ktoré fondy sme zahrnuli do tohto porovnania. Takisto, čo týka nejakej pridanej hodnoty, táto štatistika nezahrňuje nejaké poplatky za to poradenstvo. Takže neberiem pri tom porovnaní tých cien ani vstupné poplatky, ani priebežné. Pri výbere aktívne riadených fondov vyberáme samozrejme fondy, ktoré majú podobnú investičnú stratégiu. Neporovnávame akciové s dlhopisovými, ale globálne akciové s globálnymi akciovými fondami. Takže tu vidíme ten 10-ročný horizont, tie naše portfólia mali kumulovaný výnos za 10 rokov 157% zhodnotenie,
Chceme sledovať dlhodobú a súčasne nejakú udržateľnosť tej výkonnosti. To znamená, nezaujíma nás nejaký jeden dobrý rok, ale zaujíma vás naozaj, aby sme dosiahli dlhodobo dobrú výkonnosť pri tom investovaní. Nechceme nejaký najvyšší krátkodobý výnos. Kladieme dôraz na ochranu majetku pri investovaní. Mnohé domáce fondy nespĺňajú tú konzistentnosť a zaostávajú za zvyškom portfólia. Takže tu vidíme to porovnanie. Do porovnania som vybral fond maximalizovaných výnosov od Erste, alebo od Slovenskej sporiteľne, ČSOB, Svetový akciový fond, Erste, Best of the World. Pri Tatrabanke som našiel z globálnych len dynamicky balancovaný fond, Eurizon, dynamické portfólio. Sú to fondy, s ktorými sa asi najčastejšie stretávam pri poradenstve. Erste, Private Banking, Dynamic Plus. Mnoho klientov, ktorí investovali cez poradcov, majú Consec Active Invest. A pridal som do porovnania aj Amundi Funds, Pioneer Global Equity. Takže tu vidíme názov fondu, ISIN fondu, koľko má fond pod správou, v aké mene, porovnávali sme menu v eurách. A tam vlastne vidíte, aké obrovské rozdiely sú vo výnosoch na 5-ročnom horizonte a 10-ročnom horizonte. Tuto vidíme aj v grafickom vyjadrení. A tu, keď som to porovnal s našimi portfóliami, ktoré robíme s našimi klientami, tak tieto naše portfólia akciové, globálne, výrazne prekonávajú zhodnotenie týchto klasických podielových, aktívne riadených fondov. Prečo vyberáme ETF fondy? Nesnažíme sa vidieť do budúcnosti, pretože je to nereálne. Tým hlavným cieľom je stabilná a rozumná výkonnosť. Chceme dosahnuť výkonnosť prostredníctvom dobre diverzifikovaného portfólia, ktoré obsahuje rôzne aktíva. Vplyv toho rozdelenia aktív sa zameriava na tie ETF, ktoré sú rastové, ale aj dividendové. To znamená, pridávame tam nielen rastové a dividendové. O chvíľku si ukážeme aj príklad takéhoto dividendového portfólia. Sa aj s fondami, ktoré prekonávajú trh alebo sú schopné prekonať ten trh. Ale keď si ich chceme vybrať, tak je to znovu stávka na neistotu. Pretože vieme, že minulá výkonnosť nie je zárukou tej budúcej výkonnosti. A vždy existuje riziko, že investujeme v nevhodnom čase. Takže tým aktívnym fondom sa vyhýbame. Samozrejme, keď sa nájde nejaký rozumný aktívny fond, ktorý spĺňa nejaké parametre kvality a je pre toho klienta vhodný, tak ho vieme zaradiť tomu klientovi do toho portfólia. Takisto sa pozrieme na to, kde neinvestovať v roku 2024. Treba stať veľký pozor. Nenechajte sa zlákať vysokými alebo reklamami s vysokými úrokovými sadzbami. Častokrát zachytávam prevažne väčšinou dlhopisy, ktoré vám reklamujú garantovaný výnos. Uvádzajú tam, že ten dlhopis bol schválený Českou národnou bankou, ale tam bol schválený len prospekt toho dlhopisu. Nehovorí to o samotnej kvalite toho dlhopisu. Zažili sme aj správy o tom, ako investori prichádzali o peniaze v roku 2023. Bola to, myslím, že firma Axe Capital, copy trading, kde ľudia prišli o takmer 50 miliónov eur. Boli im sľubované príliš vysoké výnosy. Zachytil som na sociálnych sieťach mladých chlapcov, ktoré prezentujú rôzne komunity investičné, ktoré ponúkajú fond s výnosom 15% ročne, so stabilným zhodnotením. Ale po dôkladnej analýze sa v skutočnosti ani nejednalo o fond. Vy keď vám niekto ponúka investíciu, ten človek na to musí mať nejaké oprávnenie, nejakú licenciu. Tá legislatíva je veľmi prísna a ponúkať investičné produkty. Sprostredkovať investičné produkty nemôže hocikto. Musí to byť naozaj človek, ktorý má na to vzdelanie. Musí to byť človek, ktorý má na to licenciu Národnej banky. Aj preto som vám ukazoval svoje údaje z registra Národnej banky. Mnoho ľudí, zachytil som webináre, kde hovorili, že my sme pod reguláciou Českej národnej banky, ale v skutočnosti to vôbec nebola pravda. Bol to len nejaká skupina investícií, kde viedla banka národná len evidenciu, ale nevykonala tam dohľad. To znamená, tí ľudia, ktorí prezentovali takéto investície, veľmi zavádzali v investovaní. A tam sa ukazuje naozaj, že tí predajcovia, ktorí majú možno veľmi dobrý marketing, sú častokrát veľmi neskúsení a aj keď to vyzerá veľmi dobre, v skutočnosti vám ponúkajú fejkovú investíciu.
No a teraz sa pozrieme na tzv. Investičný trojuholník. Tí, ktorí sa venujú investovaniu, ho veľmi dobre poznajú. A ja vám ho ukazujem pretože za chvíľu vám ukážem iný investičný trojuholník, ktorý ja používam pri komunikácii s klientami. A ktorý oveľa viac vystihuje to riziko, výnos a likviditu, to znamená dostupnosť finančných prostriedkov. Tu si treba uvedomiť to základné pravidlo. Čím vyšší výnos, tým ako keby vyššie riziko a nižšia dostupnosť peňazí. Ako keby ste sa museli vzdať tých peňazí na určitý čas. Hovorí sa, že ideálna investícia je taká, ktorá má vysoký výnos, nízke riziko a vysokú likviditu. Treba si uvedomiť, že takáto investícia neexistuje. Ak natrafíte na bezpečnú investíciu s garantovaným výnosom, nejaký dlhopis, tak častokrát je tam obrovský problém, keď sa niečo stane s tou dostupnosťou tých peňazí. Nie je to verejne obchodovateľný dlhopis a vy sa v prípade problémov neviete dostať k tým peniazom. Ale pozrieme sa teraz na ten nový investičný trojuholník. Asi ako vyzerá. Takže tá spodná šírka nám hovorí o nejakej šírke ochrany. Čím sa zužuje, tá ochrana sa zmenšuje a ten rast do vrchu nám bude ukazovať výnos. Takže tým úplným základom je mať dostupnú rezervu. Je to nejaká krátkodobá rezerva, ktorú máme buď ako, keď niečo potrebujeme kúpiť, alebo máme vytvorenú rezervu na čerpanie renty, alebo máme peniaze na nejakú investičnú príležitosť. Väčšina ľudí ale končí iba pri tejto časti. To znamená, majú peniaze pomerne chránené, majú to niekde v banke, majú to niekde v peňažnom fonde. Peňažné fondy napríklad teraz stabilne prinášajú výnos okolo 3,8%, bez nejakej kolísavosti, bez viazanosti, po roku bez dane. Avšak ak chcete, aby vám výnos narastol, potrebujete tam pridať aj tú vyváženú časť, ktorá nám zabezpečuje ochranu toho majetku, toho bohatstva. Je tam nejaké vyvážené portfólio, ktorá už obsahuje nejakú širšiu diverzifikáciu cenných papierov, môžu tam byť pridané rôzne dlhopisy a takisto sú to peniaze, ktoré používame na výplatu renty. Potom tam máme rastovú časť, ktorá nám zabezpečuje ten dlhodobý rast celkovej hodnoty investície a tam využívame globálne akciové ETF a samozrejme riadime to riziko. A potom tá posledná časť je nejaká výnosová prémia alebo možnosť získať nejakú výnosovú prémiu. To znamená vysoký výnos cez špecifické investičné príležitosti s niektorými klientami, ktorí sú dynamickejší. Raz za nejaký čas, možno nie je to veľmi často, ale raz za možno 2-3 roky príde nejaká veľmi zaujímavá investičná príležitosť, ktorá nám môže výrazne zvýšiť tú výnosovosť celého toho portfólia. Takže teraz sa pozrieme na príklad dividendového portfólia. Dividendové portfólio sa skladá z dvoch fáz. Je to fáza budovania majetku, fáza čerpania renty. Pri tom dividendovom portfóliu je dôležité, ak sme vo fáze čerpania renty, tú dividendu reinvestovať. To znamená, nenehať ju si vyplatiť, ale ju reinvestovať. Samozrejme, ak je to konzervatívny investor a ťažko znáša poklesy, tak práve tá dividenda, ktorá prichádza na jeho účet, mu pomáha zvládať nejaké poklesy na trhu, lebo vidí, že tá investícia pracuje napriek poklesom, vidí, že mu tam prichádza nejaká dividenda. Samozrejme je dobre využiť, ak nechcem tú dividendu, tzv. Akumulačné indexové fondy. A tým pádom získame vyššie dlhodobé zhodnotenie. Potom máme ľudí vo fáze čerpania renty, tak naozaj tam už využívame fondy, ktoré vyplácajú tú dividendu. A tam využívame tzv. Distribučné ETF fondy. Ide o nejakú stabilnú časť čerpania renty. Pri budovaní dividendového portfólia musíme vedieť, čo by to kvalitné portfólio malo obsahovať. Malo by spĺňať ochranu majetku, malo by nás chrániť pred nejakými zbytočnými rizikami tej investície. A malo by nás chrániť pred dlhodobou priemernou infláciou. Samozrejme, môžu byť roky, kedy je inflácia vyššia ako výnos, ale z dlhodobého hľadiska tá kvalita fondov by nás mala ochraňovať aj pred infláciou. Malo by nám zabezpečiť stabilitu aj v čase nejakých ekonomických kríz alebo iných kríz. Malo by mať prínos vo forme dlhodobého rastu hodnoty investičného portfólia.
To znamená dobre postavené portfólio, aj keď sa nechám vyplácať rentu vo forme dividendy, by malo z dlhodobého hľadiska rásť. A samozrejme, to dividendové portfólio je vhodné pre tzv. Nekonečný horizont. Mnoho ľudí plánuje veľmi krátkodobo, alebo napríklad máte 55 rokov a poradca vám povie, že keď chcete do dôchodku 64, že máte len 9 rokov investičný horizont a len 9 rokov môžete mať akcie. My sa dívame s klientami na investičný horizont v tej inej forme, tzv. Nekonečnej forme. Investičný horizont je celý môj život. Samozrejme, neviem koľko to je rokov, ale je to v horizontoch, premýšľame o investovaní v horizonte desiatkách rokov. Samozrejme, rozmýšľanie v desiatkách rokoch neznamená, že peniaze mám viazané. Naopak, peniaze v investícii mám vždy dostupné. Len nám pomôže vhodne vybrať vhodné aktíva, vhodné dividendové fondy. Takže poďme ďalej na to dividendové portfólio. Pri tej tvorbe sa zameriavame na vyspelé ekonomiky, vyhýbame sa emerging markets, tým rozvíjajúcim trhom, volíme rozsiahlu diverzifikáciu, to znamená rôzne typy aktív, akcie, dlhopisy, hotovosť, nehnuteľnosti a využívame aj menovú diverzifikáciu, nechceme tam mať len jednu menu. Chceme, aby to portfólio dividendové bolo schopné dlhodobo vyplácať tú dividendu. Využívame na to veľké správcovské spoločnosti a veľké fondy a takisto je tam diverzifikácia podľa odvetví, kde tie akcie investujú. To znamená, neinvestujeme len do technologického sektoru. To znamená, niekto napríklad všetko môže investovať do technológií, tam zažije obrovské kolísanie investície. Takže rozdeľujeme aj do viacerých oblastí. Warren Buffett povedal, už nie je postačujúce investovať do firiem, ktoré nevytvárajú zisk a majú negatívny cash flow. Je potrebné investovať do firiem, ktoré robia dobrý a kvalitný biznis. Generujú pozitívny cash flow a vyplácajú stabilné dividendy aj v čase kríz. To je hlavný dôvod, prečo investovať do portfólia a dividendových akcií. Takže tu vidíme príklad rozdelenia takéhoto dividendového portfólia. Takže zhruba štvrtina by mala ísť do globálnych svetových akcií, potom do amerických hodnotových akcií štvrtina, 10% to môžu byť realitné akcie, 15% tzv. Dividendoví aristokrati, to sú fondy investujúce do akcií firiem, ktoré dlhodobo nielenže vyplácajú dividendy, ale aj tú dividendu zvyšujú. Investujeme zhruba pätinu do globálnych dlhopisov. Ako sme si ukázali, aké dlhopisy mali za sebou obdobie veľmi zlé, do budúcnosti stále možno s dlhopismi počítať. A samozrejme máme tam nejakú hotovostnú časť, ktorú používame na výplatu renty v čase nejakých negatívnych období alebo na doinvestovanie. No tu vidíme vlastne takú tú štruktúru, ten koláč toho dividendového portfólia. Takže ako si nechať vyplácať nekonečnú rentu? Tejto téme sa teraz nebudeme venovať, pretože som ju obsiahol pomerne rozsiahlom e-booku o nekonečnej rente, ktorý si ak ho nemáte ešte, môžete si stiahnuť tento e-book, túto e-knihu na mojej stránke, načítaním tohto QR kódu, alebo vám zašlem odkaz po vysielaní. Takisto tento e-book nezostane len v elektronickej forme, ale už je pripravený aj do tlače. Takže tí, ktorí budú mať záujem mať tento e-book v tlačenej forme, stačí, keď mi napíšete a v priebehu februára vám ho zašleme na vašu adresu bezplatne, samozrejme. Takže blížime sa k záveru. Poďme sa pozrieť teda na tie 3 prekážky, ktoré nás delia k tej dlhodobej stabilite a raste vašich investícií. Sú to tie 3 základné prekážky. Vieme, že sú to nemáme presný cieľ investovania. Mimochodom, ľudia, ktorí majú presný cieľ pri investovaní, vedia presne, akú chcú rentu. Dosahujú štatisticky 3-krát lepší výsledok pri investovaní ako ľudia, ktorí len tak niekde investujú. Druhá prekážka sú vysoké poplatky, nízka kvalita fondov alebo investícií, nevhodný výber produktov. Tretia prekážka, slabá alebo žiadna starostlivosť. Buď to robíte samostatne, alebo máte poradcu, ktorý sa o tú investíciu nestará. No a tou skratkou je, ak chcete tieto prekážky preskočiť,
nechcete ísť na to pokus a omyl, môžete využiť moje služby, služby mojej spoločnosti. Nie som na to sám, mám na to tým skúsených a spoľahlivých ľudí, s ktorými pri správe majetku klientov spolupracujeme. Takže jedna výzva, ak sa zamýšľate, ako najlepšie pristupovať k investovaniu, tak vo financiách sa neoplatí experimentovať. Na to si treba dať veľký pozor. Ja vám odporúčam vyskúšať renomované súkromné privátne bankovníctvo a investičné poradenstvo, ktoré poskytujem so svojou spoločnosťou. Chcem vás uistiť, že svoje bohaté skúsenosti s tvorbou investičných plánov a alokáciou investičných portfólií pre vhodné zloženie investícia a zabezpečenie renty sú pre vás tým správnym smerom ku investovaniu, o čom sa presvedčili už stovky klientov spokojných. Snažím sa priniesť na slovenský trh niečo, čo tu nikto iný nerobí ani neponúka. Preto dovolím si tvrdiť, že kvalitu služieb, ktoré ponúkam, v podobnej forme na Slovensku len veľmi ťažko nájdete. Každého investora chápem individuálne a snažím sa mu poskytnúť riešenie, ktoré je šité na mieru jeho majetku, ktoré chce dosiahnuť. To znamená, neexistujú dvaja klienti s rovnakým portfóliom. Dávam prednosť reálnym výsledkom pred nejakými sľubmi. Ako špecialista garantujem klientom kvalitu investície a som odmeňovaný nejakým vopred dohodnutou sumou alebo pri určitých klientoch aj z časti dosiahnutého zisku. Osobne nepoberám ani ako firma žiadne provízie od bank, ani od správcov fondov. Tu chcem zdôrazniť to, že pôsobím transparentne a nestranne. To znamená, cez individuálne nastavené portfólio si ma platia samotní klienti. A pracujem pre svojich klientov. Ak vás zaujíma, ako prebieha spolupráca, tak spolu s klientami vytvoríme nejaké investičné portfólio, ktoré je zamerané na neobmedzenú rentu, alebo podľa toho, aký má klient cieľ, alebo na budovanie renty. To znamená, nastavíme nejaký cieľ, ktorý ten klient chce dosiahnuť a ja mu odporúčim konkrétne riešenia, ako ten cieľ dosiahnuť. Je tam vopred nastavená transparentná odmena za odbornú starostlivosť. Samozrejme zabezpečujeme riadenie toho rizika, to znamená, tá bezpečnosť investícií je najvyššou prioritou, hlavne v oblasti kríz. Počas kríz veľmi intenzívne komunikujeme s klientami, oveľa viac webinárov robím. Klienti presne vedia, čo sa dejú s ich investíciami a na aké informácie sa zamerať. Ideme podľa presne stanoveného investičného plánu a alokácie aktív. Klienti dostávajú pravidelné reporty a detailné informácie o stave a priebehu investície, ktorú si môžu kedykoľvek na svojom účte preveriť. A zároveň viem klientovi pomôcť s otvorením investičného účtu, to znamená, zabezpečím vám kompletný servis a starostlivosť. Poskytujem odborné poradenstvo na úrovni svetového privátneho bankovníctva. Môžete sa pridať k ľuďom, ktorí už v minulosti napríklad videli takýto webinár, rozhodli sa pre konzultáciu a neskôr pre spoluprácu a investovali a dnes majú kvalitnejšie a výnosnejšie investície, ako mali predtým, či u brokera, alebo keď investovali sami, alebo v porovnaní s bankovými podielovými fondami. Využívajú vysoko individuálny prístup, sú im kedykoľvek k dispozícii, nemajú nejaký žiadny paušálny produkt, ktorý by im niekto predal, ale majú kvalitné, zostavené svoje vlastné portfólio na svojom vlastnom účte, investičnom, ktorý je ich majetkom. Tu som ešte pripravil taký nákres pre vás. Vidíme tu výnos a obdobie, 5-10 rokov. A keď si zoberiete, tak priemerný výnos globálneho podielového akciového fondu, ktoré sú v slovenskej distribúcii, ktoré som aj ukázal v tom grafe predtým, je niekde na úrovni necelých 6%. A tieto fondy krásne často účtujú aj okolo 2% pravidelný poplatok a zároveň tam platíte aj daň z príjmu, alebo daň z výnosu, pri výbere. Alebo sa môžete posunúť do tej zelenej časti, kde môžete investovať do kvalitných indexových fondov, do kvalitne zloženého portfólia z týchto fondov, ktoré vám zabezpečí vyššie výnosy, nižšie poplatky a s klientami preferujeme produkty, kde môžete mať prevažne nulovú daň z výnosu. Čo? Takisto neplatí daň je obrovskou výhodou. Takže môžete získať lacnejšie riešenie,
Môžete sa stať úspešným investorom, ak budete spolupracovať s úspešným a s kvalitným poradcom a využijete kvalitné investičné poradenstvo. Takže ďakujem za pozornosť. Za chvíľočku prejdeme k otázkam. To je ešte krátke upozornenie. Takže ak ste ešte nepoložili svoju otázku a nejaká vás napadla, pokojne prejdite na www.slido.com, vložte kód Správa majetku a položte svoju otázku. Takže prvá otázka. Sú americké akcie teraz, alebo americké štátne dlhopisy, zaujímavou investíciou, keďže momentálne je ich ročný výnos v červených farbách? Napríklad iShare Global Inflation Government. iShare Global Inflation je globálny dlhopisový trh a momentálne je vhodné podržať tento fond. A takisto, ako som ukázal aj počas prezentácie, pokiaľ by došlo k poklesu úrokových sadzieb centrálnymi bankami, tak áno, tak hodnota dlhopisov bude výraznejšie rásť, alebo môže výraznejšie rásť. Kúpou dlhopisov dnes si viem zabezpečiť nejaký stabilný príjem z tých aktuálnych výnosov, ktoré sú, a zároveň plus nejaký kapitálový zisk. Takže pre určitú skupinu klientov sú určite vhodné na investovanie alebo ponehať ich na investovanie napriek tomu. Takže teraz druhá otázka. Dá sa investovaním uživiť výnosy dividendy, alebo je to v forme tvorenia renty? A ak uživiť, koľko potrebuje minimálny vstupný budget v percentách? Túto tému veľmi podrobne rozoberám v rozhovore, keď si pozrite rozhovor, ktorý som mal v Trende o nekonečnej rente. Môžem vám ho poslať, takisto to podrobne rozoberám v e-booku Nekonečná renta, ale áno, je možné čerpať rentu. Aby to malo zmysel, treba mať na to určitý kapitál. Ak chcete mať rentu napríklad 1,000 eur, tak potrebujete mať kapitál aspoň 250 000 eur. Ak ho nemáte, je potrebné investovať, trpezlivo investovať, vkladať svoje peniaze, svoje investície a takýto balík si viete investovaním postupne vytvoriť formou zloženého úroku. Výhodou je, že rentu nemusíte čakať na rentu v dôchodku. To znamená, nemusíte čakať do 65-ky. A ak máte dostatočný časový priestor, viete rentu čerpať 40-ke, 50-ke. Napríklad majitelia firiem, ľudia, ktorí predali časť podielu firmy, alebo predali nehnuteľnosti, majú nejaký majetok, nemusia ich nehať na účte, môžu ich investovať. A tak ako ste mali príjem z nehnuteľnosti z prenajmu, tak môžete mať pravidelný príjem z investovaného majetku. A zároveň ho veľmi kvalitne a bezpečne uložený. Častokrát majetok uložený v rôznych cenných papieroch môže byť bezpečnejšie uložený, ako by ste mali peniaze v 2-3 nehnuteľnostiach. Samozrejme, nehnuteľnosti nevylučujem. Investície v cenných papieroch a z nich renta môžete mať aj ako doplnok k investičným nehnuteľnostiam, z ktorých poberáte rentu. Teraz ďalšia otázka, je možné nejak sa vyhnúť podľa mňa nezmyselnému odvodu zo zdravotnej poisťovne, zo zisku z finančných trhov? Ako som spomenul, my s klientami investujeme prevažne do cenných papierov, do fondov, ktoré spĺňajú kritériá daňového zvýhodnenia. To znamená, na základe paragrafu 9 zákona o dane príjmu sú presne špecifikované príjmy, ktoré sú oslobodené od dane z príjmu. Takže ak využijete tieto investície, máte ich viac ako rok, tak tú daň ani zdravotný odvod nemusíte platiť. Problematika zdaňovania sa venujem špeciálne v 2 videách. Ak ste ich nevideli, sú určené pre mojich klientov alebo sledovateľov. Ak chcete tieto videá o zdaňovaní cenných papierov, tieto 2 rozhovory mať k dispozícii, napíšte mi a pošlem vám ich. Ďalšia otázka. Je finančne výhodné investovanie v horizonte 10 až 15 rokov do ETF fondov cez Amundi platformu? Ďakujem pekne za odpoveď.
Pokiaľ ide o Amundi, Amundi je správca, samotné fondy Amundi využívam aj ja osobne. Veľmi záleží od toho, aký máte cieľ. To znamená, potom na základe toho cieľa treba vybrať vhodné zloženie tých fondov. A či tam budú Amundi alebo nie, viem povedať individuálne, či sú vhodné tie fondy pre vás. Ale samozrejme závisí aj od objemu majetku, od toho, koľko chcete investovať jednorázovo, koľko pravidelne. A vždy to treba porovnať aj s nejakými ďalšími produktami. A až na základe toho vám viem povedať odporúčanie, či to pre vás je vhodné alebo není vhodné. Ďalšia otázka. Dobrý deň. Ak mám 30 000 navyše, kam by bolo dobre ich investovať? Ak máte 30 000 navyše a chcete z nich poberať rentu o 10-15 rokov a viete si ešte z príjmu niečo odložiť, tak určite vám viem navrhnúť riešenie. Nechcem byť konkrétny vo vašom prípade, ale napadá ma myšlienka, ak chcete prekonať infláciu z dlhodobého hľadiska, tak minimálne 30% z hodnoty investície by malo byť v kvalitných akciách. Optimálne sa odporúča aspoň 60% mať v kvalitných akciových indexoch. Takže ak chcete vedieť konkrétne, kde tých 30 000 dať, kľudne ma kontaktujte a bude alebo niekto z týmu sa s vami spojí a dá vám konkrétne odporúčanie na základe vašich preferencií. Aké je ideálne portfólio pre investora po 30-ke, ak má k dispozícii povedzme 10 000 eur? Je to veľmi podobná otázka, ako bola predchádzajúca. Tam je dôležité, kedy chcete použiť tie peniaze. Ak máte dlhý investičný horizont, aspoň 10, 15, 20 rokov a chcete k tomu ešte prípadne prikladať, tak pokojne môžete mať 100% zainvestované v kvalitných akciách. Ďalšia otázka. Dobrý deň, aký je váš názor na investovanie cez Finax a ako je to s poplatkami? Ďakujem. Finax je obchodník s cennými papiermi, ktoré ponúka svoje vlastné portfólia. Ako hovorím, pre niekoho tie portfólia môžu byť vhodné, pre niekoho nie. Treba si vždy porovnať viacero platformiem, viacero firiem, viacerých poradcov a až potom na základe toho, aj aké služby požadujete, čo vám tá protistrana vie zabezpečiť. Pre niekoho to môže byť hodné, pre niekoho to nemusí byť hodné. Hovorím, vždy treba individuálne to posúdiť. Existuje nejaké riziko, že správca ETF fondu znehodnotí majetok investora nejakým podvodným konaním? Sú správcovia tak kontrolovaní, že sa to nemôže stať? Viem, že tá kontrola je veľmi vysoká. To znamená, ten správca, on nemôže, je tam nejaký presný štatút, na základe ktorého je ten fond postavený. Ak je to indexový fond, sú tam presne pravidlá, čo ten fond musí obsahovať. Majetok v tom fonde je účtovne oddelený od majetku toho správcu. Takže prakticky tam tie mechanizmy na ochranu investora sú veľmi vysoké. Aby sme zmiernili možné rizika, ktoré by mohli nastať pri investovaní do indexových fondov, práve preto odporúčam investovať len cez tie najväčšie správcovské spoločnosti a ísť do tých najväčších fondov. To znamená, tá správcovská spoločnosť by mala mať pod správou aspoň 300-400 miliárd dolárov, euro, ideálne viac ako miliardu, viac ako bilión. A ten fond by mal mať aspoň 300-400 miliónov pod správou, ideálne viac ako miliardu. Tým dokážeme minimalizovať tie rizika. To znamená, veľkosť správcu rozhoduje, veľkosť fondu. Takisto sledujeme rating fondu. Ja využívam osobne služby spoločnosti Morningstar, ktorá vyhodnocuje kvalitu fondov. Je to jeden z kritérií, ktoré využívame. My prevažujeme fondy, ktoré majú aspoň 3, 4 až 5 hviezdičiek od Morningstar. Týmto možno eliminujeme nejaké rizika pri týchto ETF fondoch. Takže ETF fondy, ktoré odporúčam svojim klientom, tak tam máte garanciu tej kvality, ktorá je pridanou hodnotou tej služby, ktorú môžete využiť spolu, keď investujeme spoločne. Čo si myslíte o investovaní do dlhopisov Privatbanky?
napríklad dlhopis s výnosom 6,3%, investovaní do nemocnice Bory. Čo sa týka investovaní do korporátnych dlhopisov z nejakých finančných skupín, tak tu uplatňujem pravidlo 5 a pravidlo 2%. 5% a 2%. Pre určitý typ klienta to môže byť hodná investícia. Ale položte si otázku, má tento dlhopis rating od nezávislej agentúry? Áno, nie. To nemusí hovoriť, či ten dlhopis je dobrý alebo zlý, ale ak nemá rating, investičný rating, tak platí pravidlo 2%, ak rating má, tak platí pravidlo 5%. Ak máte 100 000 eur, tak 2%, 2 000 eur môžete do takéhoto dlhopisu investovať. Ale ak máte 100 000 eur a chcete investovať 100 000 do takéhoto jedného dlhopisu, tak to vám určite neodporúčam. Ak máte 100 000 eur a máte investičný dlhopis, tak platí pravidlo 5%, to znamená, môžete do neho investovať 5 000 eur. Častokrát však tieto dlhopisy majú nejaké limity a naozaj sú vhodné len pre určitých bonitných klientov, ktorí do toho dlhopisu dávajú len nejakú malú časť svojho majetku. Takže vždy sa treba na to pozrieť, koľko z môjho majetku ide do toho dlhopisu a podľa toho vám viem povedať, či áno, či nie. A pokiaľ chcete investovať do korporátnych dlhopisov, tak skôr odporúčam, znovu, viete kúpiť indexový fond na korporátne dlhopisy, ktorý v sebe nemá jednu investičnú skupinu. Ale je tam fond, ktorý investuje do 1200 najkvalitnejších firiem po celom svete, ktoré majú investičný rating. A tieto firmy častokrát majú lepšie zhodnotenie ako takéto dlhopisy korporátne. A vaše riziko je niekoľkonásobne nižšie, ktoré nesiete pri investovaní. Aký máte názor na realitný crowdfunding, povedzme napríklad Invest in Slovakia, zabezpečený nehnuteľnosťou? Tento crowdfunding osobne konkrétne nepoznám. Viem, že crowdfunding bude teraz podliehať takisto regulácii. Je to nejaký alternatívny spôsob investovania a znovu poviem, môže byť vhodný pre určitý typ klientov, ktorí majú dostatočný veľký majetok a môžu si nejakú časť majetku investovať aj takýmto spôsobom, takže ich to neohrozí, keby sa tá investícia nepodarila. Akým spôsobom prebieha skonzervatívnenie dlhodobej investície s blížiacim sa koncom investičného horizontu? Tu platí pravidlo. Ten investičný horizont, my sa na ňo pozeráme z toho pohľadu nekonečná, desiatkách rokov. Ak beriem investičný horizont, že o 5 rokov chcem čerpať rentu a mám napríklad 100% investované v akciách, tak je potrebné v čase po nejakých rastoch ten akciový podiel v tej investícii zmenšovať. To znamená, takisto ako robíme, keď napríklad akciové trhy klesnú o určité percento a vtedy doinvestujeme, využijeme to ako príležitosť, takisto po určitom čase, keď ten akciový trh veľmi zaujímavo narastie, tak keď máte čerešne na strome, tak ich necháte zniť, ale oberiete ich, zjete, napečiete koláč, zavaríte, tak časť toho zisku zoberieme a uložíme ju do bezpečia. Takže takýmto spôsobom potom pred poberaním renty skonzervatívnime časť portfólia, ktoré bude slúžiť na tú výplatu renty v tom období na obdobie napríklad nejakých 2-3 rokov. Zaujímavá otázka. Nestačí investovať len do indexu S&P 500? Poviem vám, prečo práve do S&P 500 chcete investovať. Áno, ja mám tiež na blogu článok, kde o tomto fonde hovorím, ale skôr je to vec informačná na vzdelávanie. Viete o tom, že existujú aj kvalitnejšie fondy ako S&P 500 s vyšším potenciálom na výnos? Prečo nevyužiť tie? Takisto, môže sa stať, ste ochotní akceptovať, ak sa stalo v roku 2000 až 2011, že S&P 500 zarábal v priemere len 0,5% ročne? Takže aj práve preto neodporúčam investovať len všetko do jedného indexu, do S&P 500 alebo do akéhokoľvek iného indexu. Kľúčom k úspechu,
Keď si stiahnete môj e-book o nekonečnej rente, tak v jednej z bonusových kapitol na záver je uvedený kľúč a je tam vlastne kapitola o alokácii. O tom, ako si zvoliť vhodné aktíva na investovanie, aby som bol úspešný. A vhodné zloženie celej investície, koľko dám do akcií, do akých akcií, koľko dám do dlhopisov, do akých dlhopisov, koľko nemám hotovosti, tak toto má viac ako 92% váhu v tom, aby ste boli pri investovaní úspešní. Takže preto osobne Áno, mám klientov, ktorí majú S&P 500, časť, ale mám mnohých klientov, ktorí vôbec nemajú S&P 500 a vôbec to nevadí, lebo to portfólio majú veľmi dobre nastavené. Aký máte názor na kryptomeny? Minulo sa mi stalo, že niekto mi ukradol fotku a sfalšoval, urobil úplne nový profil na Facebooku, cez ktorý vlastne mojich klientov známych začal spamovať a vyzeralo to, že akože ja ponúkam kryptomeny, v skutočnosti som to nebol ja, bol to tento fejkový profil a ja som vydal vyhlásenie, že nemám s tým nič spoločné a investície do kryptomien som nikdy neodporúčal, pretože kryptomeny nespĺňajú tie parametre ochrany bohatstva, tzv. Wealth Protection, ktoré pre správe majetku používame. My sa riadíme veľmi prísnymi kritériami, tak aby tie peniaze boli dlhodobo stabilne, predvídateľne zhodnotené a kryptomeny tieto parametre nespĺňajú. A stále sú spojené naozaj s mnohými podvodmi. Ja sa stretávam pravidelne s ľuďmi, ktorí mi volajú, pýtajú sa ma, čím viem pomôcť, že niekde poslali peniaze, aj sa im zhodnotili, väčšinou do kryptomien, teraz ich chcú späť, ale aby tie peniaze dostali späť, musia poslať ďalšie peniaze, čo sú samozrejme rôzne podvodné schémy. Ale keď sa niekto do kryptomien vyzná, venuje sa tomu, zarobil na tom, ja proti tomu nemám absolútne nič, len mne osobne to zatiaľ nedáva zmysel. Čo poviete na realitné fondy, napríklad IAD? Vo všeobecnosti aj v tých príkladoch portfólií ste videli, že realitné fondy, prevažne tie americké fondy odporúčam. Pokiaľ ide o realitný fond IAD, tak áno, pre určitú skupinu klientov a pre časť majetku, ktorý majú, ho považujem za vhodný. A je ho možné do portfólia doplniť v určitom rozumnom percente. Vždy je to ale vždycky o individuálnom posúdení toho klienta. A treba poznať všetky rizika, ktoré sú s tým spojené. Nie len tie plusy, ale aj tie minusy. Dobrý deň, aký máte názor na brokera Birdwingo? Osobne brokera nepoznám. Ak chcete investovať, odporúčam skôr využiť oveľa známejších brokerov. Sú rôzne kvalitné blogy, kde viete nájsť odporúčania, ak chcete investovať samostatne. Ja osobne využívam úplne iných brokerov. Ak investujeme cez Tatra banku, Amundi a sám cez brokerov, oplatí sa investovanie v banke zrušiť a sústrediť sa len na Amundi a brokerov. Je to výhodnejšie. Znovu, ak chcete investovať, potrebujete si odpovedať na otázku, chcem to robiť samostatne, mám na to čas, študovať, hľadať možnosti, správať si to riziko a verím, že to určite zvládnete. Ale potrebujete sa tomu naozaj venovať a hľadať tie odpovede. Ak ste sledovali vysielanie, tak osobne podielové fondy cez tie bankové distribúcie neodporúčam, pretože tie fondy nespĺňajú parametre kvality. A investovať do Amundi je veľmi dobrý, veľký správca, ale pri fondoch platí to, že každý správca má vynikajúce fondy, priemerné a podpriemerné. Aj moji klienti majú v portfóliách fondy Amundi, ale naozaj veľmi starostlivo vybrané a práve tie najkvalitnejšie, ktoré sú na trhu dostupné. Cez akú platformy nakupujú vaši klienti? Keďže ja robím investičné poradenstvo a v rámci finančného sprostredkovania zabezpečujem aj tú servis, to zabezpečenie, aby sme spĺňali tú legislatívu Slovensku, riadíme sa zákonom o cenných papieroch, zákonom o kolektívnom investovaní, zákonom o finančnom sprostredkovaní a zároveň, aby som vedel zabezpečiť tú kvalitu služieb, aj tú starostlivosť, dlhodobú starostlivosť pre klientov, tak osobne využívam
European Investment Center so svojimi klientami, ktorí tieto parametre splňa. Ale kvalita portfólia záleží od poradcu, ktorý sa vám stará o tú investíciu. Spomínali ste, že ste platení klientom za vaše služby a nie správcom. Mám to chápať tak, že ste finančný poradca a nie sprostredkovateľ. Toto môžem kľudne vysvetliť. Na Slovensku nepoznám človeka, ktorý by bol, je to terminus technicus, finančným poradcom v oblasti investovania. Ja som finančným sprostredkovateľom a v rámci spoločnosti Finportál, ktorá mi spravuje licenciu ako podriadený finančný agent, môžem vykonávať investičné poradenstvo. V rámci investičného poradenstva viem klientovi sprostredkovať individuálne produkt, ktorý má nastavenú individuálnu poplatkovú štruktúru. To znamená, klient presne vie, koľko za to platí. Nie sú tam nejaké ďalšie poplatky za správcu. Ak investujete napríklad cez podielový fond, tak poradca je platený, časť toho správcovského poplatku je vyplácaná tej firme alebo tomu poradcovi. Ja takýto model nevyužívam, to znamená, klient má nastavenú svoju vlastnú poplatkovú schému na svojom účte, jemu sa vzťahujú poplatky, ktoré sú vopred dohodnuté, vopred známe na jeho investičnom účte a časť týchto poplatkov v rámci finančného sprostredkovania mne putuje ako provízia, ako odmena za moju prácu. Je dlhodobo výhodnejšie investovať do ETF ako do individuálnych akcií. Platí to aj pri dividendovom portfóliu. Tu si treba uvedomiť, že ak chcete investovať individuálne do akcií, tak je veľmi dôležité, aby ste si vedeli tieto akcie zanalýzovať. Aby ste si vybrali skupinu akcií, do ktorých chcete investovať, aby ste si ich zanalýzovali, na to potrebujete mať čas, potrebujete mať na to skúsenosti, potrebujete vedieť, čo môžete sledovať a zároveň potrebujete nájsť aj vhodný čas na to, kedy tú akciu predať. Aby sa vám nestalo napríklad, že investujete do akcií Nokia pri najväčšom rozmachu, nebudete sa tomu venovať a potom zistíte, že váš majetok je minus 90%. Ak na to máte čas, viete sa tomu venovať, môžete investovať do individuálnych akcií. Avšak pre väčšinu bežných investorov je vhodnejšie vyberať si kvalitné ETF fondy akciové, pretože ten fond v sebe má zahrnuté nejaké akcie a dnes vieme, že dnešné zloženie, napríklad indexu S&P 500 je úplne iné, ako bolo pred 20 rokmi. Takže ten indexový fond za vás robí tú selekciu tých akcií, ktoré v tom fonde sú. Ak tie akcie prestanú spĺňať parametre, ktoré ten index má stanovené, tak tie akcie dá preč a nahradí ich inými akciami. Takže pre tú dlhodobú správu peňazí a odbremenenie sa, ak chcete ušetriť čas, tak je dobré sa skôr venovať tým indexových fondov. Aj pri tých dividendových portfóliách. Takže to bola posledná otázka. Chcem sa vám veľmi pekne poďakovať za pozornosť. Ak máte záujem využívať moje investičné služby a zaujali vás tieto informácie, neváhajte navštíviť moju stránku www.specialistanainvestovanie.sk a dohodnite si nezáväznú konzultáciu. Ďakujem, prajem všetko dobré, nielen pri investovaní. Dovidenia.